Ahoj YouTube, ako sa máte? Toto je TV a máme tu nové video z Farmy 15. Dúfam, že sa vám darí. Pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Pomeň to. Nadchádzajúca 15. séria Farmy sa čoskoro premietne na obrazovkách televízie Markíza. 15 nových farmárov rozdelených do troch generácií sa chystá na vzrušujúcu výzvu plnú prekvapení a dobrodružstiev. Jedným z najzaujímavejších momentov bude ich úžasná farma situovaná v malebnom prostredí povazkého inovca, kde budú žiť niekoľko mesiacov. Tvorcovia tejto série sa inšpirovali klasickou architektúrou Dušana Jurkoviča z obdobia medzi 19. a 20. storočím, čo sa odzrkadlilo v každom detailí. Po príchode na miesto budú farmári mať k dispozícii tri chlievy pre zvieratá, kuchyňu spojenú s domom farmára týždňa, modernú kúpeľňu, stodolu a duolanské chatky. Avšak všetko ostatné si budú musieť postaviť vlastnými silami. Prvýkrát v histórii sa Dom farmára týždňa predstavuje v dvojposchodovej podobe, spojený s elegantnou kuchyňou. Horné poschodie slúži ako útulná spálňa s priestranou terasou, zatiaľ čo spodná časť hostí nádhernú kuchyňu, ktorá sa tento rok vyznačuje pôsobivým dizajnom riadu. Táto sezóna prichádza s novinkou. Kuchyňa bude priradená k Farmárovi týždňa, ktorý si ju bude môcť kedykoľvek zamykať a tak si zachovať súkromie. Súčasťou kuchyne je komora, kde budú spávať sluhovia. Tento rok sa zmenili niektoré podmienky pre farmárov, pričom iné sa zasa prispôsobili ich potrebám. Centrálnym prvkom kuchyne je robustný stôl rozdelený na tri oddelené časti, vytvárajúc tým trojicu samostatných zón. Toto rozdelenie bude mať zásadný vplyv na priebeh súťaže, keďže v neskoršom štádiu sa tri skupiny postavia jedna proti druhej, pričom každá zaujme jedinečnú pozíciu v rámci celého týždňa. Jedným z úplne nových prvkov, ktoré sa do tejto náročnej reality show začlenili a doteraz sme ich nevideli, je revolučná koncepcia superstodoly. Táto superstodola bude slúžiť ako epicentrum farmárskej inovácie. V tomto priestranom zázraku hydroponického prostredia budú mať príležitosť pestovať kvety, zeleninu, ovocie a dokonca aj exotické plodiny celoročne. Kreativita nebude mať žiadne obmedzenia. Na úvod budú mať farmári klasické plodiny, akým sú so paradajky, no postupne sa ich možnosti rozšíria. Každý týždeň sa objavia nové alternatívy, ktoré môžu zahrňať aj jedlo, ktoré by si naši starí rodičia len ťažko predstavovali. Týmto bolo umožnené stravovanie aj pre tých, ktorí preferujú alternatívne prístupy k jedlu. Pláne je výroba tofu, pestovanie soje a pre tých, ktorí hľadajú zvýšený prísun bielkovín sú pripravené aj cvrčky, z ktorých sa bude robiť múka. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like a ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.